Takže priorita budúceho roka sú určite ako pre väčšinou európskych bežcov majstrovstvá Európy v Zürichu. Proste príprave na tieto majstrovstvá podriadujeme všetko, aj obetujeme aj halu, takže v hale pôjdeme možno iba nejakých pár štartov majstrovstva Slovenska, možno nejaký test. Všetko smeruje iba na ten Zürich, všetky sústredenia v novembri, decembri absolvujeme prvýkrát sústredenie v Etiópii, kde ideme s poľskou skupinou, ideme vyskúšať, že čo so mnou spraví taká nadmorská výška 2700 metrov. Dúfam, že to bude dobrý krok a dobrý začiatok do sezóny, ktorá bude pokračovať viacerými tými nadmorskými sústredeniami v nadmorskej výške, kde potom v januári ideme do Juhoafrickej republiky a v marci potom do talianskeho Melaga. No, tak dúfam, že budúci rok bude ešte lepší ako tento rok. A takými nejakými cieľmi určite je ten Zürich, ale plus aj určite si zlepšiť šat na meetingoch a stabilizovať tú výkonnosť pod hranicu 1.46, aby som bol schopný na tých viacerých pretekoch po sebe zabehnúť tento čas, čo je proste nejaký taký predpoklad, že na majstrovstvách Európy sa bežia 3 behy, takže tam je dôležité zvládnuť tieto 3 behy čo najkvalitnejšie a v finále ešte najlepšie, takže všetko na čo myslím a celá táto príprava, tieto všetky moje ciele smerujú iba k tomu jednému dňu, k tomu finále v Zürichu.